svima suhranima i po svesti Abe Šipanovi, Vetičevi, da pegnu ruku, hladnu glavu, oruce srce, a nam zapao pred tuto službu. Amen. Že kam cestujete? Do Srbska. Do Srbska? Pozvali nás tam. A kto vás tam pozval? Ja nemôžem povedať, lebo... To sú tie informácie, čo sa nepredrádzajú. Takže kam cestujeme sa dozvieme neskôr. Poveď. Vítame všetkých, bratov a sestry, tešíme sa, že ste prišli. Ja sa ospravedlňujem, ja som čakal oznámenie z hranice srbskej. Ale mi zablokovalo mi tele... Nie, zablokovalo mi. Ja som sa opýtal, všetko sa darí, otázka a tam nič. Ja som si trávu posil. Ešte nebolo. Až neboli vykladení, že prídete, takže ako tých 10 pán boli sme. Ospali sme, ale prišli. Ole, ja spolím. Porozprávaj mi niečo, a čo si tu zažila v tomto zrnku? No, v tomto zrnku, kedy sme boli na tú Zelencitu pomáhať? V 2004. či 2003. Dobrá otázka. No už keď sa pomaly končilo, sa už stieli robili. 2005. Otvorenia tak buď 3 alebo 4. 3, 3 na konci roka. A kde si neboli vôbec? My sme boli, Polaris to bol. A ja som len v tieto predsie vystala, ale toto sme my obkladali. Toto sme obkladali Danko, Ruženka Jančulová, Jan Kosovič a Ondrej Kranka a Jovi.